Silvová metóda. Úryvky z knihy Ovládanie vedomia Silvovou metódou. 7. kapitola. Kreatívny spánok. Pomocou kontroly mozgovej činnosti môžeme úmyselne vyvolať také sny, ktoré vyriešia niektoré naše problémy. Keďže si ich vopred vyberieme, môžeme si ich veľmi efektívne aj ináč vysvetľovať, tak vo väčšej miere môžeme kontrolovať svoj život a môžeme nájsť aj riešenie našich každodenných problémov. Kontrola snov sa skladá z 3 krokov. Prvý krok: naučiť sa oživiť svoje sny. Dostaneš sa do styku s vyššou inteligenciou. Vyskytne sa sled na oko náhodných udalostí. Množstvo takýchto snov zaznamenali aj v Biblii. Spánok vyvoláva priaznivé podmienky na telepatiu, čiže prenos myšlienok. Spánok vytvára priaznivé podmienky aj na získanie informácií od vyššej inteligencie. Poznámka. Boh a vyššia inteligencia sú dve rozličné veci. S vyššou inteligenciou sa možno spojiť mnohými spôsobmi. Jedným z nich je aj kontrola snov. Pri meditácii pred spaním si hovor tieto slová. Chcem si pamätať svoj sen. Budem si pamätať svoj sen. Potom choď spať, ale priprav si papier a pero. Po prebudení v noci alebo ráno si zapíš, čo si zo sna pamätáš. Nacvičuj si to niekoľko dní, kým bude tvoje oživenie čoraz ostrejšie a úplnejšie. Keď si spokojný s výsledkom, choď na druhý krok. Počas meditácie pred spaním mysli na taký problém, na riešenie, ktorého potrebuješ informáciu alebo radu. Vyber si taký problém, ktorý ťa naozaj ťaží. Teraz sa naprogramuj týmito slovami. Chcem taký sen, čo mi poskytne pomoc pri riešení problému, ktorý nosím v hlave. Budem mať taký sen, budem si ho pamätať a aj ho pochopím. Keď sa zobudíš v noci alebo ráno, prezri si sen, ktorý si vieš najživšie obnoviť a hľadaj jeho zmysel. Len ten dokáže vyložiť zmysel takýchto snov, kto ich vzbudil. Keď si výklad sna dobre naprogramuješ, budeš mať určitú predstavu o jeho zmysle, pocítiš ho. Naše nezvučné podvedomie často s nami komunikuje na základe istých pocitov. Ak budeš trpezlivo nacvičovať kontrolu snov, otvorí sa pred tebou tvoj najhodnotnejší duševný zdroj.